viceprimátorku Lucku Gurbáľovú ešte raz veľký potles. Na domácej pôde nesmie chýbať starosta mestskej časti a my sme veľmi radi. Váš pán starosta Jozef Andrejčan prijal naše pozvanie a prišiel sem k nám spoločne s ním. Vítame aj pána zástupcu. Veľký potles. Z domácej pôdy nesmiem a hlavne nechcem zabudnúť na Lenku Kovaľovú a Mareka Trňanského. A ešte som hovoril, že tu mám aj krásne kolegyne, Martinku Glezgovú z oddelenia sociálnych vecí, ak by ste sa čokoľvek chceli opýtať. Dobrý deň. Potom ďalšiu krásnu kolegyňu odo mňa z referátu kultúry, Danielku Kysuckú, tu verím, že veľmi dobre poznáte. A z referátu protokolu, dámy a páni, ešte aj Barborku Švedovú. Dobrý deň. Pre ňu poprosím ešte jeden veľký potles, lebo nikomu to nepovedzte. Ona, už keby sme sa stretli na budúci týždeň, už vám ju predstavím ako iným priezviskom, lebo ona má v sobotu, ma dievča, svadbu. Gratulujem.